Čo sa deje? Čo znamená ten zmetok? Počuli sme, že vás chcú preložiť. Kto vám hovorí také hlúposti? Tvrdia, že tie úkazy, čo sa vám stali, nie sú nadprirodzené. Isté, že rany som si spôsobil sám. Sú z Manfredonskej kúrie. Píšu tam, že biskup na vás podal sťažnosť. Toľké plytvanie. Papierom mi zapalujú hranicu. Ale veď, čo mi môžu urobiť? Mňa už predsa ukrižovali. Áno, ale Krista neobvinili z nemravného správania. Ani zo znesvetenia kláštora. Biskup z Manfredónie je ničomný kňaz, špinavec, kradne peniaze kúrie. A je veľký suchnička. Kto si ty? Kto si, že tak hovoríš o biskupovi cirkvi? Kto si? Si obyčajný zhýralec, hazardný hráč, zatvrdnutý hriešník. Kto si? Nauč sa pokore. Predovšetkým pokore. Ďakuj Bohu, že mám také ruky. Inak by som ťa zmlátil ako žito. Zmizni. Satan sa nevyháňa, satano, zmizni! Choď preč, choď! Čo sa to so mnou deje? Čo odo mňa chce? Čo chce ten reholník od môjho života? Čo odo mňa chceš, kňaz? Čo chceš? Odíď z môjho života. Choď preč. Nepoznám ťa. Odíď, odíď. Odíď. Tak čo, Lothar? Bola to dlhá noc, čo? Čo odo mňa chceš? Vyspovedať sa. Chceš sa vyspovedať? Nepotrebuješ to. No tak, svoje hriechy si mi povedal v noci. Spomínaš si? Musíte mi pomôcť, páter. Ja chcem zmeniť svoj život. Chcem nájsť pokoj. Hľadám ho vlastne už odjak živá.
Odjak živa. Prichádzaš on žiadať mňa? Ja som od narodenia nemal chvíľu pokoja. Dávam ti rozrešenie. Poď sa.